inteligenciu nejakým spôsobom, ktorá dokáže obchodovať, hej, na tých trhoch. A čo je podstatné, je to, že tá umelá inteligencia, teraz vám ukazujem ich oficiálnu stránku, tá umelá inteligencia dokáže, čiže vidíte signály, Binance, Sapling, čiže práve partnery a mesári. Nemáte dneska, keď si pozriete nejaké, ja neviem, kto má na akej úrovni svoje auto. Dajme tomu, niekto povie, že Škodovka je na svete najlepšia, druhý povie, že to je Bugatti. Proste není lepší, než je spoločnosť signály. Dobre? Pracujete s Rolls-Royceom, hej? A takisto boli ponúkaní len pre klientov, ktorí na ten Rolls-Royce majú. Ale teraz vyšli, jak sa povie, do ulic, vyšli medzi obyčajných ľudí s tým, že vyvinuli umelú inteligenciu, do ktorej narvali milióny dolárov. A tá umelá inteligencia dokáže brutálne zhodnocovať vaše peniažky. Jak som povedal, nebude to dlhé. Ja môžem ísť na prezentáciu. Pozrite sa. Je to AI Trading Big Super Crypto apka a tieto prezentácie. Mňa to nikdy nebavilo. Áno. Čo je podstatné a čo si musíme uvedomiť je, že za posledný rok dokázala tá umelá inteligencia spraviť 207%. Kebyže vlastníte Bitcoin, ako vám všetci hovorí, držte Bitcoin, tak by ste mali o polovicu menej, než keby ste to dali do FinApu, do tohto stroja, ktorý funguje. Druhá vec je bezpečnosť. Áno, FinAp, signály, vaše prostriedky sú uložené na Binance, získate svoj jedinečný účet Binance Link spojený s vašim KYC, všetky prostriedky sú uložené na Binance. Neviem moc česky, tak tí, čo máte radi češtinu, tak som vám ju práve zničil. Ale Binance je najväčšia burza, vlastní 85% trhu vlastne, hej. Čiže keď máte nejakú inú burzu, tak patrí do tých 15%, ale Binance vlastní 85% trhu. Je to najväčšia burza na svete v rámci kryptomien, takže keď spolupracujú oni signály s burzou Binance, tak ich aplikácia a branding, ktorý sa volá FinAp a tá stratégia, to všetko, čo tam nahodili pod touto značkou, to je branding. FinAp je, Signál je spoločnosť, ale vytvorili branding FinAp, hej. Tak tento branding vlastne nedrží žiadne prostriedky, FinAp nemá a nemôže mať prístup k žiadnym finančným prostriedkom. Rozumiete tomu? Vy ste vlastníkom svojho účtu, nikto iný. Nikto vám do toho nemôže šiahnuť, nemôže na to zmeniť. Jedine, kto má prístup k vašim finančným prostriedkom, je umelá inteligencia a všetko to je plne auditované a funguje to bez zásahu ľudí. Hej. Samozrejme stoja za tým aj špičkoví odborníci, ktorí to celé riadia, ako je Jay Ao, čo je vlastne bývalý CEO burzy OKX. Bart je vlastne hlavný CEO a spoluzakladateľ spoločnosti Signály. Alex Mauer, dajte si videa na YouTube Alex Mauer a pochopíte, kto to je. Hej, top 10 ľudí, ktorí riešia vlastne krypto na onom. A samozrejme sú tam ďalší skovatí ľudia, ktorí sú a budú pripravení na tzv. Bully rast. A to je to, o čom si dneska budeme hovoriť. Hej. Tu máte nejaký trading umelej inteligencie, čo dokázala na bežnom obchodovaní Bitcoinu, hej, od november 2022 dodnes 621%, keďže tam máte 10 000, tak máte 60 000. Hej. Poďme ďalej. To, čo dokázala na páke, hej, tak dokázala 1600%, keďže tam máte 10 000, tak máte $160,000 za necelý rok aj pol. Hej. To je umelá inteligencia, prosím vás, pretože ona si mení stratégiu podľa seba. Hej. Ale čo ide teraz? Ide bullrun. Viete o tom, že všetci hovoria, že bullrun. Najväčší obchodníci na svete hovoria o tom, že ide super cyklus. Pretože to isté, čo sa stalo so zlatom a keď zlato nebolo voľne obchodovateľné na trhoch, tak to isté sa deje dneska aj s Bitcoinom, že sú vydávané tie ETF, tie papierové Bitcoiny a dostane sa takú väčší masám, pretože za rok, dva ani neviete a každý jeden človek si vo svojej banke bude vedieť kúpiť Bitcoin, Ethereum, Solana a rôzne iné druhy kryptomien. Hej. Takže dojde to k masám a to bude strašne vysoký nálev peňazí do toho bullrunu. Možno bude rozdelený na niekoľko fáz ten bullrun, čiže vyletí dačo dnešný rok, potom to zase klesne, zase budúci rok niečo vyletí, ale ten bullrun bude trvať trošku dlhší čas. Samozrejme nejaký výplach tam musí byť, treba vyplachnúť tých, ktorí nie sú trpezliví a sú chamtiví. No a čo je ale podstatné je to, že táto stratégia
Pretože vy máte svoju aplikáciu, ukážem vám to jednoducho, sa tam prihlásim. Máte nejaké stratégie, tu som akurát na svojom účte, 4400, zase som niečo zarobil a niekde mi chýba 1000, nevadí, 5000. Dal som to teraz, to len vstupuje tých 5000 takže tu mám zarobený 10% a ďalších $1000 mi vstupuje do bully stratégie, lebo som to dneska aj ďalších $1000 tam poslal, to je 24 hodín, pokiaľ to tam pripíše. Čiže takto máte svoju aplikáciu. Hej, ja postupne si pridávam, ja to tam plním. Takto máte svoju aplikáciu a tu máte AI trading, čiže tu si môžete vybrať start now, hej, tu si vyberete stratégiu, nabijete to peniažkami, paráda vyberete nejaký tento typ stratégie. To už je na každom. Vidíte sa, tí, čo vás sem zavolali, vám asi dobre poradia, pretože si myslím, že to sú ľudia, ktorí už to sledujú, ktorí už vedia, majú to odskúšané, vidia mesiac práce, ktoré im robili, či už táto stratégia alebo ostatná stratégia, sa všade sú nejaké rizika a podobne sme dospeli ľudia, ale ja vám chcem ukázať toto. Prečo štartnúť s bully stratégiou? Prvá vec, váš depozit je chránený 100%. Už dneska je konto, ktoré vám chráni 25 miliónový fond 35 miliónmi dolárov. Áno, už dneska. Zatiaľ FinUp vytvára ďalší 25 miliónový fond, ktorý bude chrániť tých 25 miliónov. Máte dvojité krytie, čiže 100% zabezpeku toho, že keby niečo tam pokazili, tak vám sa vráti naspäť investovaný vklad. Ukážte mi jednu jedinú investíciu, ktorá vám dá 100% garantovaný váš vklad. Nech sa páči, hovorte. 100% garancia vkladu. Vidíte aspoň, aké sú to SA, koľko majú peniaze, že si môžu dovoliť vytvoriť 25 miliónov a povedať si, toto vám kryjeme. Toto vám dáme, keď náhodou neúspejeme. V čom je lepšia táto bully stratégia než tento AI trading? Ja vám to poviem rovno, tá bully stratégia má len 25 miliónov. Za pár dní sa vypredá, aj keď je tu na 90 dní. Hej? Že 90 dní, október, neviem koľkatého, proste 20. októbra, vidíte, končí možný vstup do tejto stratégie, alebo keď sa vypredá táto stratégia. Čiže keď to vypredáme za mesiac, tak už tam nemôžete vstúpiť do tejto 100% garantovanej stratégie. Čo je výhoda? Tu neobchodujú len s Bitcoinom, pretože tie ostatné stratégie obchodujú s Bitcoinom, tu obchodujú aj s rôznymi inými altcoinami, kde je väčší potenciál zisku. Áno? Samozrejme, keď je väčší potenciál zisku, je aj možná väčšia strata. Ale tu je tá výhoda, že oni veľmi dobre vedia, čo robia, preto dali 100% zábezpeku vášho vkladu. Takže tu už človek môže vypnúť stresové hormóny, môže si povedať, čupujem tam 10-20 tisíc, nemám problém, pretože mi tí 10-20 tisíc tratia. Keď náhodou niečo poserú, nevindie, ja neviem, umelá inteligencia sa za 3 roky zosype alebo niečo. Táto stratégia funguje len na rok aj pol. Prečo na rok aj pol? Pretože taká je odhadovaná doba toho boomerangu. Áno? Už teraz tá stratégia fičí. Čím skôr nastúpite, tým lepšie, pretože tie trhy sú dneska ešte nízko. Takže je dobre vstúpiť čím skôr. Takže máte tu 100% garanciu, všetko je auditované. Audity už o týždeň budú vybiehať von a môžete si ich všetky prečítať priamo na čertíku, alebo certík, spoločnosť, že najväčší auditor. A ešte tam bude druhá, len som si ju nezapamätal, čo to tam je. Keď ja niekedy sledujem nejaké školenia, tak nie vždy všetko stihnem si zaznamenať, viete ani zapísať. Pri 4 deťoch buďte radi, že fungujete. No ale ide o to, že dneska viete obchodovať lepšie, než obchodujú tradery, bez toho, aby ste niečo o tom trhu vedeli. Absolútne nič o tom nemusíte vedieť a oni vám z vašich peňazí urobia 100, 200, 300%. To je veľmi podstatné. Prečo je dobré zapojiť sa k nám, pridať sa k nám a šíriť túto vec, pretože v tomto momente dokážete dať zarobiť aj tým najneschopnejším ľuďom na svete. Hej. Viete ich postaviť na nohy. Dokážu mať z toho nejaký pasívny príjem, dokážu mať z toho dobrú budúcnosť. Keď sa pozrieme na nejakú kalkulačku, tá kalkulačka nie je buhvico, ale dáva taký náhľad. Hej. Zoberme si, že si kúpim, ja neviem, Growth $500